Ja možno si to nechať tieto veci. Walking like that, it's really getting too much, but I can't pull back. Though I try to resist, I can't fight this. And no one... Tracker tak, že držať na okraji tašky tak, aby to chytalo signál. Nám ide o to, aby sme vedeli, keď je tracker niekde inde, že ste v poriadku. Skôr o to nám ide, že Dobre. že vieme, čo sa deje. Díky. Ešte sa vidíme, veľa šťastia. Too many days in the darkness without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, head pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender, darling, you were meant to survive. Nejak to najlepšie váha na bicykle. Hej? To je akože na ryby. Máte máme rekordmana. Ty máš viacej? 19 kg. 19? Ja, no. Zatiaľ vyhrávaš. Yes! Ja mám 16. No. Ale ty máš najsilnejší nohy. Hej. Lift me up in your branches. We can watch the sunrise. Just a couple of bruised up souls that believe that it was worth. Jasné, že bolo by milé, keby som sa umiestnil v prvej desiatke, ale nepoviem to, lebo proste neviem. Nepoznám všetkých ľudí, ktorí sú tu. Stať sa môže všetko, je to 1000 kilometrov. Ja fakt som zvedavý na to, že ako to bude psychicky pôsobiť na mňa, keď budem pozerať na mapu, že kde kto okolo mňa je a ja teraz si nebudem chcieť na 3 hodiny niekde láhnuť, lebo mi to nedá. Obávam sa asi dažďa najviac, lebo ja akože niekto možno znáša to, že je mokrý lepšie, ale ja moc ne, no tak. Ja potom akože klesá modál, no ako. Páči sa. A Je to to môžem tvoje. dať do batohu, hej, alebo... Áno, a snaž sa to nezapratať vecami. Lebo ja chodím okolo Slovenska na bajku, tak keď som videl, že budú preteky, tak som sa prihlásil. Tie miesta, kde sú tie checkpointy, tak nepoznám a chcem ich spoznať, teda chcem ich vidieť. Tie Čierny Váh a Klesovská hola, do kopca, dole kopcom v daždi, toho sa najviac obávam. Aj tie vzdialenosti, aj tie kopce, keď pôjdem tých 150 km, 200, potom teraz čaká kopec, tak to bude drina. Ja si to chcem užiť. Ak pôjdem veľa, tak môžem sa potom trápiť zbytočne, možno potom ani nedokončím a to asi nie je môjim cieľom. 3, 2, 1. Krásny zážitok, dávajte si pozor. Veľa šťastných kilometrov. Race of Slovakia je cestný vytrvalostný cyklistický pretek, kde všetci jazdci a jazdkyne budú musieť prejsť 5 povinnými úsekmi. Medzi týmito úsekmi stvoria trasu sami. Počas preteku sa musia všetci spoliehať iba na svoje sily. Nemôžu mať žiadne podporné vozidlo známych, ktorí im budú pomáhať niekde na ceste. Je to vyslovene pretek, kde človek si preverí svoju fyzickú silu, ale aj tú psychickú. Železná studnička, ešte sme všetci pokope.
Povinné úseky sú vyberané tak, aby sa išlo po cestách, kde je pokojná premávka, kde si ľudia môžu užiť krajinu a naozaj spoznať akože tie najkrajšie miesta na Slovensku. Je to pretek, kde samozrejme budeme pozerať na to, kto vyhrá, kto skončí druhý, tretí. Budú tu jazdci, jazdkyne, ktorí sa pobijú o tú bedňu, ale pre väčšinu toho štartového pola je to skôr výzva samých pre seba. Každý bude chcieť skončiť a najväčším súperom nebudú ostatní pretekári, ale ich hlava, ich sila a odhodlanie. Tam hore mohyla. Úplná idylka. Žiadne auta. Majú byť teploty, že v noci asi 3 stupne. A keď budem chcieť vyrážať o 4 ráno, tak o 6 bude najväčšia zima. Koľko ľudí by si sa spýtal, tak že čo si berú, akú výbavu, aké majú ciele, tak každý ti povie niečo iné, lebo tie podmienky sú rôzne. Dobre, toto sa podarilo. Akože jazdím každý deň, čiže nebojím sa až tak tých kilometrov, skôr vodičov. Že vodiči, keď už sa zotmie, keď ma nebude až tak dobre vidno. Asi najviac tých vodičov na strednom Slovensku, nechcem robiť nejaké stereotypy, ale párkrát sme tam boli jazdiť a nie je to úplne príjemné. A hlavne, keď idem sama. Zrazila ma vodička na ceste z Viedne do Bratislavy, keď som išla za kamarátkou na deň, na výlet, tak som išla už za tmy. Neviem, akože nemyslím si, že som to nejak mohla ovplyvniť v ten daný moment, pretože som mala svetlo, mala som reflexné pásy, ale proste vodička ma zrazila zozadu a ja som padla na ľavý bok a zlomila som si lakeť, kostičku na ramene a palec. Bicykel bol v poriadku, takže mala som v podstate šťastie v nešťastí, ale liečila som, alebo respektíve dostávala som sa z toho 3 týždne a ešte stále sa z toho dostávam. Tak treba sa cez to preniesť a beriem to ako, tento event beriem ako nejakú bodku za tým, čo sa mi stalo a chcela by som teda, aby som mohla normálne bicyklovať bez toho, aby som sa za každým musela obzerať za ľavý bok, keď počujem auto. A chcela by som, aby to bol taký nový štart pre mňa na bicykli.
tá vytrvalostná cyklistika má obrovskú výhodu v tom, že nepotrebujete byť šprinter. Nepotrebujete byť ultraľahký na dúpanie do kopca. Jediné, čo potrebujete, je sedieť na tom bicykli, vydržať a v zásade najviac bojujete s vlastnou hlavou. Čo, mám ťa potlačiť? Pohode, super. Len trošku robím sem tam mesičko, ale to nevadí. Tak už mám za sebou prvý defekt. No, tam jak sa zbieha dole do Stupavy. To bol taký trošku nešťastný úsek. Úplná pohoda, pijánko, krásna cesta, sme kúsok pred Trenčínom. Tak, trošku prestalo pršať. Uvidíme, ako bude. Sme v Ilave. Pekná černota pred nami. Trošku ma už prešla chuť. Je 6 hodín. Zima, mrholí. Veľmi si ma potešil. Tá žltá je úplne šťastná farba. Žlté auto, slnko. Paráda. Krásne. Zatiaľ sa to dá. Myslela som, že to bude horšie. Mám celá špinavá, ale však nevadí. Do môjho cieľa dnes mi zostáva asi 60, tak nejak. A mám vidinu nejakého suchého priestoru a prezlečiem sa. Bude dobre. Ale krásne to tu je. Neskutočné. Úplne vodiči tolerantní zatiaľ. A hej, toto stúpanie som raz išla. Za sucha je to krajšie. Ale super. Paráda to ide. Zrovna šicím okienkom sme začali, ale čo už, keď tie králiky zrámujú na tej ceste, tak musíš s tými gaťami niečo spraviť. Minulý rok som si dala takú výzvu, že budem jazdiť každý deň aspoň 60 kilometrov a vyzerá, že to držím doteraz, takže už to je zhruba koľko? Zhruba 500 dní, takže... Tak ja za tie odjazdené dni, čo mám, tak viem, že niekedy by som chcela ísť viac a proste to nejde. A zase nie som taká, že by som sa nevedela pušnúť, ale proste viem, kedy sa môžem pušnúť a kedy nie. Viem, že zvládam veľa kilometrov, hlavne keď mám voľný deň, keď mám čas, že nejak to necítim, tú 100 necítim vôbec. 200 je taká, že OK. 300 je taká, že prežila som jednu, ale neviem, no. Závisí.
tým, že som vegánka, tak sa snažím si niečo vždy aj zobrať, aby som teda mala a nehľadovala. Akože vždy sa dá niečo aj kúpiť, aj proste nájsť aj v reštike. Keď nič iné nie je, tak rýžu majú, aj zeleninu väčšinou. Ale teda nosím si banány, rýžu ako slanú alternatívu a nemám pocit, že by mi chýbala energia. Ja vôbec nejdem ani závodiť. Ja nie som závodný typ. Ale ja práve, že chcem cestovať. A jedna vec, ktorú som nikdy neskúšala, je to spanie vonku. Je to jedna z vecí, ktorú nemám zažitú, tak si ju chcem vyskúšať. A uvidíme. Viem, že nie je to povinné a hlavne keď budem asi zmoknuté do nitky a že budem mať nejaké bazény v nohách, tak v tretrách, tak neviem. To asi nie je úplne rozumné ostať spať vonku, ale uvidíme. Uvidíme, čo to prinesie. Ťažko sa mi plánuje, keď proste neviem, aké tam budú premenné. Asi to všetci majú rozmyslené, len ja nemám taký dojem. Jak sa ti ide? Dobre to je zatiaľ, ale kolená už cítim. Ináč super, aj počasie zatiaľ, chvála Bohu, si musíme zaklopať. Nezmochol si? Toto nevadí. Keby sme mokli celý čas, to je horšie. Aký máš plán? Kam chceš dneska prísť? No Rajca. Netreba to síliť prvý deň. Ideme tam? No. Ja by som aj oddych dal. Dáme oddych? No. Dobre. Takto s vami pobudneme chvíľku. Je to fajn. Dosť rýchlo, ani sme tak nechceli ísť. Ale počasie veľmi prijalo. Sme prekvapení z toho. My sme to najhoršie asi úplne z celého prečkali, sme boli v Lidli si nakúpiť veci. Takže 10 minút sme strávili tam. A potom už takto, keď poprchá, to už je len také spestrenie. Takéto vytrvalostné preteky v okolitých krajinách sú pomerne bežné, však z Viedne sa jazdí Tripix Bike Race. Poliaci, ktorí sú z okolia Krakova, organizujú každý rok Race Through Poland. A aj na týchto pretekoch, ktoré sú hneď vedľa našich hraníc, býva veľmi málo ľudí zo Slovenska. Sme si povedali, že skúsime spraviť niečo podobné aj tu na Slovensku. Čau. Ahojte, ahoj. V zásade, aby sme sa odlišili od týchto pretekov, tak sme si povedali, že správame to trochu kratšie, ako to býva v zahraničí, aby sme prilákali ľudí, ktorí napríklad ešte teda nemajú takéto skúsenosti, nech sa až tak neboja tie vzdialenosti, aj keď 1000 km je už niečo, na čo človek musí byť nejakým spôsobom pripravený a mať najazdené. Zároveň začíname na začiatku sezóny a týchto vytrvalostných pretekov, teda predpokladám, že aj ľudia, ktorí sa sústredia napríklad na iné závody, ktoré sú dlhšie, tak to budú brať ako takú rozcvičku a rozjazdenie sa. Čaute. Čo mi tu? Jak sa ti ide? Ťažko. Teraz ťažko. Aj si zmokla, či ťa to obišlo? Dala som si kofolu v krčme. Však nebuďte sebci, potiahnite ma trošku. A kde budeš spať? Už si to riešila? Neviem ešte ani kedy. Nie je to ešte kde. Sakry, žlá chyba. Idem dole, aj mi kosa. Som sa zabudol obliec hore. Nájdem prvú zástavku a náhodím veci na seba. Dôležité je povedať, že ide sa za plné premávky. Treba dodržovať všetky značky, výhľašky a treba sa hlavne správať bezpečne na ceste.
Povedal by som, že možno aj neriskovať nejakých okamihov, keď sa človek cíti unavene a radšej si oddychnúť a na chvíľku pospať a potom sa vydať opäť na cestu. Dôležité je pre nás, aby boli cyklisti videní. To znamená, že v rámci pravidel sú povinné blikačky, sú povinné reflexné pásky počas nočného jazdenia na nohách, taktiež reflexná vesta. A záleží nám na tom, aby sa všetci vrátili domov celí, živí a zdraví. Aj preto majú tie GPS trackere, ktoré, ak by sa nedaj Bože niečo stalo, tak ich budeme vedieť nájsť. Budeme vidieť, že sa človek z nejakého miesta nehýbe, budeme tam vedieť zavolať napríklad záchranku. Sme niekde pri Žiline. Neviem, či je niečo vidieť. Je 11 hodín, stále prší. Trošku sa trasem. Komplet mokrý. Idem ďalej. Opa. Pekné, pekné. Podarilo sa mi dostať skoro až k poľským hraniciam. Takýto pekný prístrešok na kľudnom mieste pri cyklotrase. Ideme spať. Sú 2 hodiny a asi 360 km. Dobré ránko. Bolo tu mokro, zima, super ináč. Tak už som znova na ceste, je za 10:06. Tieto studené rána opantané hmlou majú niečo do seba. Hurá, máme tu úsek 3 v Poľsku. Dobre, to je parťákov, máme takých lenivých, tak čakáme. No, my sme dvojica, tam mám druhého aj on tam má. Tam mám parťačku dole a Dvojičku. teraz sme sa stretli nedávno. Dobre, daj ti to na Kojšovú holu. Ale ešte 2 dní. Hľadám len deň. Mám takú malú krízu, možno aj veľkú. Uvidíme, aké prídu ešte. Už iba 150 a môžeme ísť spať. No je blázne. Dobre. Poďme odtiaľ tu do tepla k moru. Ideme. Dobre, chlapi, držte sa. Podľa mňa všetci jazdci nebudú počas pretekov v nejakom momente na to nadávať, že sa na niečo takéto dali nahovoriť, lebo už ten 3., 4. deň býva naozaj ťažký. Že jeden deň odjazdiť 200-300 kilometrov, akože so zaťatými zubami to zvládne každý, kto trošku bicykluje, ale robí to opakovane niekoľko dní po sebe, tak tam už začnú bolieť aj miesta alebo svaly, o ktorých človek ani netušil. Čistá katastrofa. Do toho príde ešte samozrejme s veľkou pravdepodobnosťou nejaký dážď, miestami protivietor
Takže bude to aj taký akože zápas skôr aj s hlavou, aj s telom. Dôležité bude naozaj sa neizdať. Jak to vyzerá? Zle. Musíme ísť dole. Tam niekde hľadať. Mali sme cieľ dneska nejaké Spišské podhradie alebo niečo, ale nedávam k tomu už nádej. Po tejto zime a ešte tento dážď príjemný. Fú, už Môžeme hľadať prívad. No. Kde ste vyrazili dnes, odkiaľ ste išli? Z Hradeckých Teplíc. Takže teraz máme koľko? 180, 190? Koľko to je dole ešte? Dosť. Slnko svieti, trošku pozitivity vo mne. Som sa mala aj lepšie dneska. Ja mám serióznu otázku. Išli tady to všetci? No, Lebo málo. kokos, mapy.cz hovorí, že to je cesta. Jak ti to išlo? Z druhej strany je to, že Windowsacká obrazovka, krásne, úplne, že krásne počasie, krávičky, nádhera, úplne som si hovorila, že super zjazdík, fajn, a teraz toto je celkom sranda. A akože hovorí mi, že 1,4 km je nejaká odbočka. Prosím, povedz mi, že to je cesta. Hej. Dokonca je to cyklocesta. Wow. Ináč akože musím povedať, že tie cyklocesty tu sú niečo neskutočné. Asi musím trošku prehodnotiť svoje sily. Mám pocit, že včerajšok, ako mi to vlastne celkom dobre išlo, tak som sa nejak tak nabudila, že ja budem v pondelok doma, ale proste nie. Išla som sem, lebo si chcem pozrieť takéto miesta, pretože si chcem pozrieť také cyklotrasy, ako som dneska videla, pretože si to chcem zapamätať a konečne solárne panely dostávajú trošku slnka, takže teším sa. Ďakujem veľmi pekne. Drž sa. Hej. A išiel tady aspoň niekto tadeto? Myslím, že dvaja. Mapy.cz, nikdy viac. Tí najväčší búchači budú pokračovať prvú noc. Že za Terchovú ešte, že cez Tatry? Ja si myslím, že máme minimálne 5 chalanov, ktorí pôjdu prvú noc celú. Keď som si s ním písal, som povedal, že to chce dať za 50 hodín. 50 hodín. To je priemerka 20. No ale s tými výškovými? Takto, ja mám nahodený taký ten základný súbor, kde som si pospájal všetky segmenty a len tak zhruba nevyladené. Hej. Tam bolo 12 500 výškových a 1050 km. Akože dá sa to vyladiť. Akože Láco Branický ten vravel, že to má okolo 950, ale tam bude musieť mať nejaký gravel alebo takéto sekcie. Uvidíme. Kedy sa to rozbije? Kedy rátaš s ním, že sa to rozbije? Lebo ten prvý úsek vlastne je, že rovinatý. Ide sa do tej Terchovej cca. Veľmi rýchlo sa to rozbije. Tam zo začiatku sa draftuješ, ale to sa rozbije v prvom kopci, uvidíš. Tam ten Keď niekto bude mať k tomu tak akože výhrady, že povedal sa, že neviem čo a vy idete páry, vy idete solo, tak nesmete ísť spolu a... Tak pozri, ty by si mal teoreticky, keď vidíš niekoho draftovať do nej v páre, akože normálne, že strhávať čas za to a nejakým spôsobom penalizovať, tak sa to robíva. Ale to sa tak malo stáva. Je tých ľudí 50 a budú mať úplne že iné rytmusy. Akože toho sa neobávam. Kojšová hola. Ideme hore. Kvôli tomu, aby sme na druhej strane išli dole. Aby sme mohli
znova ísť hore. Bože. No sme skoro hore. Je tu krásne. Tu krásne, je tu velice krásne. Sice trošku opar hmla, cítiť tú výšku cez 1200 výškových metrov. Ozimilo sa. Krása. Ale spať by som tu nechcel v tej zime. Už len kúsok. Tak máme tu zjazd. Ideme úplne dole, 800 metrov dole, aby sme si toto mohli znova dať. Jaj, sa mi to vrie do pamäti. Tak, zišli sme z Kojšovej hole na druhú stranu. Úplne dole. Až som neveril. A teraz pre tú všetku zábavu šlapeme hore. Práve sme sa zase vyškrabali hore a je tu sichravo, fučí tu zima, 4 stupne. Obliekam sa, dávam si bundu. Fuj, také úplne tatranské počasie. Vysokohorské. Chlapci a dievčatá, sme na vrchole. Sila. Aspoň mám pekný výhľad, keď už je tu zima. Podarilo sa mi zapnúť kameru. Práve som zišiel dole, nie úplne ešte. Mám tak skrehnuté ruky, že strašne to bolí. Ale strašne. Takú zimu som ešte nezažil, mám pocit. Celý sa chvejem. Dlhý zjazd. Dúfam, že už budem čoskoro dole a začnem nejak šlapať. Hore bola hmla, fúkalo. Netušil som, že najhoršie na tomto bude ten zjazd. Sú asi 2 hodiny a už dlhú dobu hľadám ubytovanie, tak už by som aj rád niečo našiel, nejaký prístrešok. Myslím, že sa podarilo nájsť ubytovanie. To super maštál. Máme vchod. A takto to tu vyzerá. Paráda. Dobré ránko. Máme 3,5 stupňa. Dneska sme spali v takej stodole na slame. Topka. Super. Tak, dneska ďalší tohtodňový vrchol. Pekné. Až na to, že je tu zasa hmla. Ty, tu fúka. Tu je dobrá kosa. Kúpať by som sa tam nechcel. Ideme dole. Poprosím jedno lungo a jeden vegan cheesecake. Alebo viete čo, rovno 2. Akože myslela som si, že po večernej Kojšovke ma neprekvapí už nič, ale toto bol tiež dobrý hnus. Joj, studený je ten zlý dneska. Človek ani nevie, jak sa má pobaliť. Takže 20-kilový etos to dal. Sice možno už
možno už 19, keď som to kilo datli zjedla. No, dúfam, že mám aj ten olej, neviem kde. Ešte, že som si ho brala. Ježiš, bo už to hrkotalo viac ozajak. Moc čo. Tašky sú nejaké veľké. Kedy si dnes vyražala? Dneska nejako pred 4. Ale som aj ľutovala, že som si nenechala trošku viac času na spánok, len som už bola taká, že už som nevedela zaspať. Včera som zaspala aj po káve, čo teda není na mňa úplne štandard, ale keďže som išla asi 38 hodín v kuse, tak... Ale sranda, že vôbec som sa necítila ospala. Ja neviem, to sa mi ešte nestalo, že by som proste šla a... 38 hodín v kuse? Ja neviem, nepýtaj sa ma prečo. Akože, všetci sa ma pýtali, že ako to plánuješ dať. A ja, že ako to mám vedieť? Ja sa vôbec ešte v tomto smere nepoznám, že nebola som nikdy na takúto dlhú jazdu. Tak som proste vyskúšala, že čo to moje telo povie. Čím viac dám, tým menej mi zostane, nie? Logika, selský rozum. No neviem, ja som vás ten olej strátila. Či? Asi hej. No, takže som proste dala včera tých 580 v podstate, včera predvčerom. Lebo sa mi to trošku zlieva tým, že som nespala. Asi sa schovám niekde, kde nefúka a dám si banana. Tento so mnou išiel 117, no skoro 700 kilometrov. Bratislavský banán z Brazílie. Nakoniec som išla teda aj tú kojšovku hneď. No fuj, to po tých 27 hodinách na bicykli. To ja som tam objavila nové dimenzie svojej mysle. Taký ten stav, že si odpojíš to pohybové ústrojenstvo z tej centrálnej nervovej sústavy a len mechanicky. A že toto nikdy viac. To som povedala na veľa vecí, ale toto nikdy viac, fakt. Ja som tam tak vymrzla, že keby ma netriaslo tou cestou do Gelnice, ten štrk, tak ma proste vytriaslo ma úplne. Ľudsku som stretla dole, úplne som sa potešila, lebo som ju nevidela od začiatku. Ona išla vlastne hore, ja som už bola skoro dole. Ďakujem za pokec. Bolo to osviežujúce. Winterland, tell me all your secrets. Fill me in on your wildest moments. Colored trees, your yellow leaves move me. Dancing roofs, your painted red shades of moon. When I get there, I'll let my feet roll. When I get there, I'll break in your arms, I'll lose control. When I get there, I'll know the 150 metrov, Čortkovica. Super, ide zjazd. when I get closer. Winterland, you're my sailing ship. Guide me in when you head for your trip. Right out of this wicked black and into bright sand. Straight toward the warm sun and into his hands. When I get there, I'll let my feet roll. When I get there, I'll break in your arms, I'll lose control. When I get there, I'll know the answer. Let me know when I get closer. Ježiš, čaute. Čau, ahoj. Ahoj.
Takže Marty, Takže do 65 som to dala. 64 hodín, ale brutálne si išla. Čo ja viem, podľa mňa Lucy išla lepšie, ale ja som ani spala. Tak ale to patrí k tomu, vieš. 9. Prvá a 9 celkovo. Ja som si nehovorila nič, ja som nevedela ani, že či to chcem dať po 200, alebo jak to dám. Ja som dúfala, že to dám do toho piatku. Že pondelok, teda vlastne útorok sa vrátim. No, toto je dobré. Neviem, ako prídu ostatní do cieľa, ale bol to super nápad ísť v noci. Cesty úplne prázdne. Úplná paráda. A sme v cieli. Jupík. Vítaj! Mamka až druhá. Bože, aká si pekná, aj po 4 strážkach si pekná. Tak krajšia. Najhoršie sú aj tak bratislavské auta. Beriem späť, mám rada gelnicu. Je aj to len. No čo, najlepší a najhorší zážitok? Dávaj. Najhorší? Čertovice. Čertovice kvôli autám? Strašne. Akože každé jedno auto bolo, že to isté dneska. Senec. Proste kamiony. V kuse. Strašné. A najkrajší úsek za Kežmarkom, ktorý bol veľmi pekné stúpanie. Gravelový zjazd, ale veľmi pekné stúpanie a bol tam svetlo. Bolo to super. Strašne veľa krásnych miest som videla. Tie cyklotrasy na niektorých úplne random miestach, akože keď sa ti proste zjaví cyklotrasa pre tebou, krásne asfalt. Žiadne auto, nikto nikde, kravička, ovečka. To je, že topka. Krásne boli tie úseky, akože a opuchnuté ruky, ako keby ma osa uštipla. To každý deň som mala také. Čo si moc držala silno riadidla? Či čo? Vždy, keď idem nad 200 km, tak mi opuchnú ruky. A dneska som nešla 200, a aj tak 199. Čau. Zdravím, pani. Jaké naháňačky. Už nemohol toto, som už bol, že musím to... Zabrzdili, ne? Trošku. Ja ti poviem, prečo sú čisté bajky, lebo sme všetci chytili brutálny dážď v Poľsku. Tam nás umilo riadne. Keby si ho videl predtým, tak som myslel, že zmaštali som spolu. Hovoríme, že perfektný pretek, že človek má dovolenku za 4 dní, všetky 4 ročné obdobia zažije. Vyrazí v jeseni, potom zima, potom jar a tu zase leto. Ale krása zážitok. Pekný. A dobre to spravili tak, že tie povinné úseky tú Kojsovskú kolinu dali poslednú. Posledný povinný úsek je Hriňová a tam to bolo najkrajšie zo všetkých. Asfalt, krásny, není až tak strmý. Keby to dali Kojsovskú, tak to proste zabalím, toto sa nedá. Ale super, akože užijem si to. Pochodil som viacej ako nejak to, ale ja aspoň vidím časti Slovenska, ktoré som ešte nevidel, takže super. Snáď mnohí vydržia do Bratislavy. Dobre, díky, čau. Je 5. deň pretekov, už väčšinu štartového pola máme v cieli. Čakáme na posledných 5 jazdcov.
Dominik Dvořák to dal za 2 dní, s čím sme neúplne rátali. Mysleli sme si, že výkonnostne tu budeme mať jazdcov, ktorí možno ten druhý deň, niekedy večer v noci budú dochádzať. Ten nás veľmi prekvapil, že to dal za 48 hodín a nejakých pár minút. V tesnom závese s daním prišiel Dalibor, pre ktorého to bol vôbec prvý takýto akože vytrvalostný event, takže ten nám doslova vyrazil dých. A Michal Dobíš, vedeli sme, že jazdí veľké vzdialenosti, veľa, ale tiež nás prekvapil jednak svojím štýlom, keď to odjazdil celé s batohom na chrbte, ale aj s časom, za ktorý vlastne prešiel 1000 kilometrov na Race Through Slovakia. Takýto pretek samozrejme nie je len pre tých najlepších, ktorí to za 2-3 dní naozaj prídu súťažiť, ale je pre každého, aj pre tých, ktorí dojdú 4., 5. alebo 7. deň. Aj v tejto chvíli máme na trase napríklad Vlada Žvaka, ktorý je 70-tník a denne dáva približne 150 kilometrov. Teraz sme v Hronskej Breznici, pár kilometrov pred Hronskou Dúbravou. V podstate tu je to tak zle označené, že tie smerovníky pre tých, ktorí nemajú navigáciu stále, ako ja, a najhoršie, že sa strácam 10 kilometrov odtiaľ, kde som, ja neviem, vyrastal. Všetky tie cesty mám pojazdené, však mám už nejaký ten týždeň za sebou a po Slovensku dosť veľa jazdím, ale na bicykli nie. Takže to je proste ten rozdiel. A aj toto. No, ja mám chatu v Sklených Tepliciach a toto tu nepoznám. To ma tu úplne dostalo. Proste úplne ma to ako celkom pomýlilo, že tu blúdim jak malý chlapec. Ja som si to neuveriteľne dobre užil. Samozrejme, od začiatku som bol sám na seba zvedavý, či to dokážem zvládnuť. Ja som to mal od začiatku rozpočítané na 7 dní a tých 7 dní to asi aj splním. A myslím si, že ten pretek boli úseky, ktoré boli naprosto krásne. Podarila sa vám fantastická akcia. Či na budúci rok ešte budem vládať, to neviem, ale pokiaľ sa len trochu bude dať, tak prídem znovu. A tak, spustíme. A dneska nemám veľa, dneska mám 110 km na jazde, takže nejak som sa flákal. Tak ahoj.